Tera bi se najšlo, ale no. Že Nenasplivače pojete si ja dobre dobro. budem. Ktorý cigan nevie hrať? Ktorý cigan nevie hrať, to není cigan. Tak no. Rozumieš? A keď ja cigan viem spievať, počul si, je hlas má. Znamená, že musím ho vedieť aj hrať. Príklad. A načula radšej. Príklad, harmonika. Aj cymbal. Cymbal? Cymbal. Klobúk dole. Aj cymbal. Klobúk dole, no. Cymbal ťažký. Môj otec tako vyhral, veľa rokov tako. Ale no. No len dobre sa. Je to košilo dobre. Vedia Maďarsky. Nepovedzte mi, že neviete Maďarsky. Bo Košice, Rožňava, Geme, my sme Maďari. No nepovedzte mi. Ja koga, prečo? Prečo sa hádi? My sme Maďari, Slováci, Maďari, Cigáni, a hoto. Nás nenaučili rodičia už. Prečo? Košice a Rožňava, Geme, Maďari. Nie, že Maďari, sme Maďari. Netreba za to sa hambiť. Netreba za to. A ja keď sa nehambiť, ja to, že som Cigán, ty sa nehambiť za to, že si Maďar. Nehambiť za to. Človek, budem človekom tak, aký som. Čestné slovo, chlapci. Jasne. Čo za to, že si Maďar? Ja Cigán, čo za to? My ľudia. Vreme. Ľudia. Jasné, jasné. Tako sme pred komunisti, takto si myslí, že čo boli komunisti, moknem ti, ja budem s vami tu rozprávať, ja budem vám tu moknem. Pani, prosím vás, pani, páže. Hanga. Máfu, dobre, že zabudte, máfu. Ale pani, ja tady. Prosím vás, teraz vám takého poviem. Ste mladí, vidím, že ste mladí. Ja už starý 67 rokov. Ja som robil Rožňava, Ľubeni, Vyrešava, ľudí, Maďare, Slováci, čo ja viem, Nemci tam boli. Každý sme boli taká ona, Tovani, Ľubeni, Guzman. Ale my sme to vôbec predtým, kým neprišla demokracia. My sme vôbec nevedeli, čo to je Maďar, Cigán. Ty si Palo, ty si Jano, ty si Šišťa, ty si Život. Ja ide pozem príklad. My sme sa to vedeli. Teraz sa povia, teraz demokracia prišla, uj, Maďare, Cigáne, Romové, Nemci, Poláci a toto. Prečo? Čo majú s tým tá demokracia spoločne? Prečo toto rozprávajú? Kaži, prečo? Prečo to? Nesi, napríklad, nie som ja taký človek ako ty. Príklad. Jasne. Nemám krv. A to Bratislava vymyslel. Príklad, fiam, počkaj, fiam, ja čo poviem. Ja som cigán, he? Ty si Maďar, príklad. Prečo by som nebol ja taký človek? A možno, že ma nepoznáš, príklad. Nebo? A ja možno pre spoločnosť som spravil viac ako ti, lebo máš malý vek. Na 30 roky som spravil pre spoločnosť. Platil som všetky príspevky, komunistické som platil. Platil som. Nám ti doma sú odložené. Ale príklad, platil som, lebo mal som robotu. Jasné, poriadny robotník. Ako som cigán, som si platil, lebo som mal robotu a mal som slovo. A mohol som povedať, keď som šiel do námestí, chodde, tu rozdravie, lebo chodde, Brevúce, Prahe, Bratislave. Cigán nahor, ak sa máš, príklad. Pokud si tam oni tu bol galo, keď som išiel do Rožňavy, cigán, ak sa máš, poď na štampelí. Pokud si mi bol tam strany, ma volal, okres si do okres ma volal. A mne to nebolo ako púsom veľmi rád. Kto ma teraz by volal mojho syna teraz, jeden podnikateľ, ktorý robia podnikateľ, má veľa peniazy, mojho syna, povedz, nalejem ti štampel. Deviko by môj syn mu dal ešte veľa príklad. Príklad, môj syn nie, môj syn, ten môj tam, čo ste ho videli, on není taký, lebo on možno, že by ho chytil vzadu syna. Príklad. Povedal ti príklad, ja nie. Ja by som mu zaplatil. Môj syn robí 17 roky v bani, nič nesami, vyradili z bani, má porobu spolovali. Teraz robí SBSK, robí nemocný. Ten systém, technik, si kúskatý, to ja som išiel pozerať na neho, že s kým sedí. Včera večera, no, krčme. On je taký, že nikomu neoblíži, ale keď jemu takto povie, že cigán, tak ide preč. Papu rozsepe. No ja ti poviem odpoveď. Nemôžem, ja som cigán, ja som cigán, s tým budem žiť. Potom som narodil. Môj otec, moja mama, môj starý, ja som cigán. Za čo sa nehambím?
Ale mojmu sinovi, nie, lebo sa za to uráža, môj syn, ten syn. Uráža, čo som mi rúkne. Tak ako ja, pekne. Neviem, ja som si všimol. Taký kurva, že práve, taký kurva, že práve. Dobre, no, rozumiete ma tak. Ale ja som starý, mám 66 roky. Ja viem si pochopiť život. Maďarmi som bol. Cigánmi. A viem dobre, že by Maďari boli lepšie ako Romové, príklad. Pochopíš ma s tým si? Zase darál bolo tak, že Maďari, ne každý Maďar bol dobrý. Ale počúvajte, pijem deti, pani, to neviete, keď ste pozdemov. A keď poje mi ten chlap, odo mňa je 10-15 roky starší, cigán, daj mi tú slaníku, čo máš? Máš kolbásu cigánsku? Mám. Dám, a ja ti dám konzervu, tu máš, na, si zajeme. Bani, núka, pozdemov. To znamená, že to je, dačo, pijem, to je, ak sa povie to, nie je tak, že cigán ukradnem ti, kuršme teba, alebo čo ja viem. Ale baníci, jednoducho, to sú baníci. A keď tam robíš 30 rokov, ja tak to, 30 rokov s tým človekom, čo máš, Peťo? Čo si donesú? Slaníku? Ja donesom konzervu. Na druhý deň, čo máš? Konzervu? No ja ti dám, ko ty mi daj slaníku. Vyňamo si s Bielým, Maďarom. A prečo ja by som sa mal nemať na Maďarov? Za to, že prišla demokracia. Prečo? Za to, že tu Maďare, lebo čo? Maďare. Maďare sú ľudia tak, ako my Cigáni. Ja som Cigán, komunista. Romo je Romové. Romo je Romové. Ide autobus. Ide Fiat. Čo už je na autobusu? Vrátom je tebe.